sudca nemá trpeť nejakým mesiášským komplexom, že teraz ide čistiť krajinu od kriminality, lebo súd nebojuje proti kriminalite, na to sú orgány činné v trestnom konaní a súd medzi nimi nie je. Takže my by sme sa mali zastaviť niekde pri tej väzbe, môžeme nejaké dôkazy si zoženieme, ale nie už sa stávať ako do pozície toho vyšetrovateľa. Prajem dobrý deň, vitajte pri novej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Schvaľovanie trestného činu alebo sloboda prejavu. Kde je tá tenká hranica medzi týmito dvoma pólmi? Napríklad v prípade, ak niekto napíše, že premiér mal zomrieť. Samozrejme, bolo to doplnené vulgarizmom. A česká polícia si myslí, že to sloboda prejavu je. U nás máme na to pohľad zrejme iný, ale o tom všetkom, aké sú aspekty tohoto konania, sa budem rozprávať so sudcom Petrom Šámkom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán doktor, my sa tu budeme rozprávať o viacerých veciach. Toto je tá prvá aktuálna téma, ale v tej sudcovskej oblasti, dlho ste tu u mňa neboli, sa naozaj, že dejú veci priebežne. Čiže máme tam ešte otvorených niekoľko tém. Budeme hovoriť o rozhodnutí Európskeho súdu pre ľudské práva v súvislosti so sudkyňou Denisou Cvikovou. Budeme hovoriť aj o tom, že sa ide podávať návrh na disciplinárne konanie voči sudcovi Klimentovi. A možno, ak zvýši čas, aj o Lex Atentáte dáme nejakých pár vied, ale poďme sa pozrieť na úvod. Česká polícia dostala podnet. Na sociálnych sieťach bolo napísané, teraz sa ospravedlňujem za to slovo, ktoré použijem, to prasa treba zabiť. Týkalo sa to schvaľovania atentátu na premiéra Roberta Fica. V Českej republike toto celé zmietli zo stola s tým, že je to predsa len prejav a nejaká sloboda prejavu musí existovať. Čo si o tom myslíte vy ako sudca, ktorý je trestným sudcom na Krajskom súde v Bratislave? Zaujímavé to rozhodnutie. Ja som nečítal to rozhodnutie konkrétne to české, lebo neviem, či bolo zverejnené, ale boli celé pasáže zverejnené z toho rozhodnutia. Aj polícia vlastne po kritike sa potom vyjadrovala k tomu, že oni to berú ako slobodu prejavu. No, oni majú schvaľovanie trestného činu aj my. Podstata je taká, že vy verejne vlastne vychvaľujete páchateľa za to, že niečo také urobil. Že spáchal nejaký trestný čin. Takže sloboda prejavu by mala byť mala byť chránená, to je jasné, ja som veľký zástanca slobody prejavu, ale pokiaľ máte jasný ten trestný čin, napríklad, jak je teraz, že je evidentné, že bola nejaká streľba na premiéra a že teda to trestný čin je, tak potom akékoľvek nejaké také vychvalovanie toho páchateľa, alebo to, že to bolo výborné, že sa to stalo, alebo škoda, že nezomrel, alebo také niečo, by mohlo spadať pod ten trestný čin. Slobodou prejavu by to bolo pokryté vtedy, keby napríklad išlo o nejakú bitku a bola by tam napríklad nutná obrana. Že ten obvinený by sa bránil, že áno, zabil som toho človeka, ale pretože na mňa zautočil. A vy by ste vystúpili na jeho obranu a povedali by ste, podľa mňa to trestný čin nebol, ja by som to urobil takisto, tiež by som sa bránil, tiež by som ho zabil a tak ďalej. Vtedy by sme sa o tom, že je to pokryté slobodou prejavu a že to nespadá pod ten trestný čin schvaľovania trestného činu. Ale tu sa mi zdá, že v podstate ako keby sa bralo do úvahy skôr to, na koho sa strieľalo, to znamená na premiéra Fica, a nie na to, čo sa hovorilo. Hej. Neviem si predstaviť v našich podmienkach, keby niekto toto isté povedal o novinárovi Kuciakovi. Hej. Že super, že to prasa zomrelo, alebo pri vražde pred teplárňou, áno? Že paráda, že treba tie prasce zabíjať a tak ďalej, že by sme povedali, že je to sloboda prejavu. Nebola by. To podľa mňa by tu nastala revolúcia, keby toto niekto povedal. Takže tu sa mi to zdá tiež trošku také. No ono to vlastne je schvaľovanie trestného činu, to, čo ste povedali, tieto dva prípady. A myslím si, že to by ani nikomu nenapadlo niečo také povedať v reále. Ja si myslím, že tiež, že naozaj, že treba odlišiť tie situácie, kedy není jasný ten trestný čin. Hej? Uh-huh. Napríklad často sa to berie do úvahy aj s vojnou na Ukrajine. Niekto, keď povie, že prípad doktora Harabina, áno, že on by urobil to isté, čo Putin a tak ďalej. A potom sa točí, a on je tiež stíhaný za schvaľovanie, a tam sa vlastne točíme okolo toho, že či to možno považovať za nejakú agresívnu vojnu, alebo to bol nejaký akt sebeobrany, alebo niečoho, presne ak s tou nutnou obranou alebo krajnou núdzou, že keď polemizujete s niečím, tak ešte by to mohlo byť pokryté slobodou prejavu, podľa môjho názoru. Ale keď jasne sa vyhraňujete, že výborne, že sa strieľalo, alebo že niekto bol zabitý, alebo mohol byť a nebola škoda a tak ďalej, tak to už podľa mňa prekračujete hranice slobody prejavu, a mne to skôr prípada, že je to preto, že sa strieľalo na premiéra Fica. Že to Čiže vidíte tam ten politický moment
skôr, že nie ten právnický, keby ste sa držali striktne teda práva, tak by ste asi uvažovali tak, ako ste to teraz popísali, a keďže tá česká polícia sa vyjadrila inak, že možno tam sa ako keby, dá brať ako do úvahy môže, to politické nastavenie. Môže brali do úvahy to, že vlastne ste politik a tým vlastne máte zniesť niečo viacej, ale asi no, strebu dobre. Nie. Viete, asi strebu nie. To? Ja si myslím, že neviem si to vysvetliť, lebo podľa mňa, ako keď máte jasný pokus o vraždu alebo vraždu a tak ďalej a niekto to vychvaľuje, tak v tej trestnoprávnej rovine by sa to možno prejednávať malo, podľa môjho názoru, a tam sa uvidí, že teda čo, či nebol vytrhnutý z kontextu ten výrok náhodou, či to nebolo myslené inak a tak ďalej, a nemusí to skončiť odsúdením, hej. Ale akože to podozrenie nejaké tu je. Na čo potom máme ten trestný čin, hej? Keby sme povedali, že sloboda prejavu, ak je toto sloboda prejavu, potom je všetko podľa mňa a by sme mohli zrušiť ten trestný čin. Takže z môjho pohľadu to bolo také, že príliš sa rozšírila tá sloboda prejavu a zase keď nám to nevyhovuje, tak sa zase dokáže zužovať. Takže z mojho prekvapujúce aj pre mňa. Poďme sa pozrieť na ďalšie novinky, respektíve veci, ktoré sa dejú vo vašom sektore justičnom, a to máme napríklad to rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva v kauze, ktorá sa týkala sudkyne Denisy Cvikovej. Denisa Cviková je jednou zo sudkyň v kauze Búrka. Zobrali ju do väzby. Špecializovaný trestný súd rozhodol o väzbe v roku 2020. Nerozhodol. Špecializovaný trestný súd ju pustil z väzby, ale najvyšší súd, trestný senát sudcu Klimenta rozhodol o jej vzati do väzby. Teraz tu máme rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré hovorí, že teda ona do tej väzby naozaj ísť nemala, že boli obmedzené, že bolo obmedzené jej právo na slobodu vážnym spôsobom. Ako tento prípad môže vplývať na ďalšie podobné prípady trestné u nás na Slovensku, respektíve ako toto vnímate? Tak ja by som dneska povedal, že ona, doktorka Cviková, bola vzata do väzby z kolúzneho dôvodu a bola tam niekoľko mesiacov. A potom si dala žiadosť o prepustenie a špecializovaný trestný súd ju prepustil. Hej. Ale tak. Keďže dal prokurátor alebo prokurátorka vtedy dala sťažnosť, tak ostala v tej väzbe a vtedy rozhodoval senát doktora Klimenta, ktorý v podstate si ako keby doplnil dokazovanie v tom sťažnostnom konaní, vyžiadal si dôkaz, ktorý bol zaistený ešte pri domovej prehliadke, ale na ktorý prokuratúra vôbec nepoukazovala ani pri tom vzati do väzby, ani pri tej žiadosti o prepustenie, a na ňom potom založil to ďalšie trvanie väzby doktorky Cvikovej. Potom sa opýtať, záleží na tom ten dôkaz, len aby sme povedali, že čo to bolo. To bola nejaká taktika obhajoby, ktorú v jej prípade teda ona alebo jej obhajcovia chceli zvoliť. Je toto priateľné zobrať toto ako dôkaz proti nej? Taktiku obhajoby? Ja ten spis jej nepoznám, ani tento dôkaz som nečítal. Ten najvyšší súd to vlastne vyhodnotil tak, že to má súvisť s tým kolúzným dôvodom a na tom to založil. Takže potom to prešlo ústavným súdom. Ústavný súd v tom žiaden problém nevidel a teraz až ten Európsky súd pre ľudské práva povedal, že vlastne to bolo moc aktívne konanie zo strany sudcu, ktorý tam tie veci rozhodoval, že to bolo ako kvázi pomáhanie prokuratúre, ktorá bola, poviem to ľudovo, ako slabúčka, nedávala žiadnu argumentáciu a že vlastne to by sudca akože teda robiť nemal podľa SLP, a ak si zohnal aj nejaký dôkaz, že by ho mal dať na vyjadrenie tej obvinenej, ani že to sa nestalo a v tom videl to porušenie. No. Takže pravdovale je, že vlastne my keď rozhodujeme ako druhostupňové orgány, ja ako sudca krajského súdu voči okresom, pri väzbách my si zháňame niekedy tie dôkazy, doplňame si to dokazovanie. To je prípustné podľa nášho trestného poriadku, ale teraz v kontexte s tým rozhodnutím SLP budeme musieť sa asi zamyslieť, že pokiaľ môžeme ísť, čo si môžeme zohnať bez toho, že s tým niekto argumentuje alebo neargumentuje, aby to nebolo brané, že pomáhame tej prokuratúre alebo nepomáhame. Takže to, že si doktor Kliment zabezpečil dôkaz, mne sa zdálo ako normálne, lebo to robíme aj my. Teraz to možno budeme musieť prehodnotiť. Mne sa ako protizákonné alebo ako nenormálne sa mi zdá to, keď sa v podstate, keby sťažnostný súd pri väzbe si vytváral sám skutky. Áno? Že sám vy pomáhate, hovoríte prokurátorovi, čo má ešte stíhať. To sa stalo v kauze doktora Molnára, tiež bol v kauze Búrka. Tiež bol rovnako prepustený počas trvania väzby, tiež bola sťažnosť a tiež vlastne senát doktora Klimenta ho nechal v tej väzbe a v tom rozhodnutí urobil výchricu. Áno? To, že
povedal, takéto skutky sú tam a treba aj za to asi kvázi vzniesť, treba to nejako kvalifikovať, treba odstíhať aj Zoroslava Kolára, ktorý stíhaný nebol a tak ďalej. To znamená, toto už podľa mňa sudca by... Že to niečo ako vyšetrujúci sudca, áno, hej, že sám začal konať. Áno, že idete nad rámec už toho konania, ktoré máte. Vy máte sťažnosť proti konkrétnej väzbe, konkrétneho obvineného, konkrétny skutok a zrazu vy sa postavíte do pozície prokurátora, poviete, toto treba stíhať, za to treba vznášať, takto to treba kvalifikovať, toto je mimo. Ale u Cvikovej sa mi zdalo, že tam to nebolo, že tam si len ten súd doplňal to dokazovanie. To sa mi zdalo normálne, ale zrejme budeme si musieť nájsť tie hranice, že či len nejaký register trestov si doplníme alebo nejaké rozhodnutie, čo je v poriadku a už ostatné budeme nehávať na tú prokuratúru, lebo pravdou je, že to konanie väzobné je tiež konanie súdne, že sú tam dve procesné strany, prokurátor obvinený a oni medzi sebou vlastne argumentačne nejako súperia. Máte ten spis k dispozícii a teda asi budeme musieť to nejak prehodnotiť v tom zmysle, že si budeme zháňať už len naozaj registre trestov alebo niečo a už nič iné, čo tie strany nepredložili a asi budeme musieť rozhodovať len na základe toho, čo v tom spise bude, ale to už možno aj téma na pre zákonodarcu, že či nejako nezmení v dôsledku toho prípadu Cvikovej v podstate ten trestný poriadok a neupraví to nejako, lebo teraz to je naozaj tak, že vy si tie dôkazy môžete zháňať aj nad rámec strán. Ale dôkazy. Nie je to, že budete robiť tie skutky a robiť prácu polície, to robiť nemôžete. To je jedna vec, akože druhá vec je, že čo som zachytil v tom verejnom priestore, že štát sa má odvolať a neviem čo a má dať opravný prostredok proti rozhodnutiu Cvikovej, áno, tak tam to je taký mýtus, to nie je súd, SLP nie je súd, ktorý by bol prvostupňový a mal nad sebou nejaký odvolací orgán, to tak proste nejaký okresný. Čiže je to nezmysel, že štát sa nemôže odvolávať. Štát môže v niektorých prípadoch to predložiť veľkej komore, ale to nie je klasické odvolanie, že vy sa môžete odvolať. To je v prípade, keď máte napríklad, že nebolo jednohlasne rozhodnuté, že tam rozhodol väčšina je jeden hlas, hej, a tí disentujúci, tí sudcovia, ktorí nesúhlasili, povedia, že je to bez zásadného významu, alebo keď sám Európsky súd pre ľudské práva prelamuje nejakú svoju judikatúru a tak ďalej, alebo to máte výnimočnú nejakú vec, ktorá nebola ešte prejednávaná, vtedy sa môžete obrátiť. Ale tu nič také nie je, to bolo jednohlasné to rozhodnutie, obyčajná väzba a tak ďalej. Takže tu ja sa zase totožňujem s postupom ako ministerstva, že nechcú v podstate to dať na tú veľkú komoru, lebo pri jednohlasných rozhodnutiach vo veciach, ktoré nemajú nejaký zásadný význam, ak to štát urobil, tak to skončilo tak, že vlastne nepochodil. Takže ešte raz, to nie je odvolací orgán, tá veľká komora nejaký, že kde sa hocikto môže hocikedy obrátiť. To tak proste nie je. Takže ja by som to tiež akceptoval a skôr sa zameral na to, že či to nejako pretaviť do toho trestného poriadku, tie závery, alebo či to bude stačiť nejako len prednášať a tak ďalej a dávať do povedomia sudcom, že naozaj... No tak 19 500 eur je pomerne pálka ako odškodné. Áno, je to dosť, no. Ktoré budeme musieť zaplatiť súdkyni Cvikovej všetci vlastne, lebo štát to zaplatí. A možno vidíte otázka, že kde by sa to malo prediskutovať, čo súdna rada. Napríklad budete sa o tom rozprávať, o tomto, alebo možno ste aj rozprávali s kolegami o tomto prípade. Viete, rozprávali, to je skôr podľa mňa vec na zákonodárcu. My môžeme ako súdna rada dať nejaký impuls na zmenu legislatívy napríklad, že akým spôsobom podchytiť ten prípad Cvikova, aby sa to neopakovalo, lebo ešte raz to zopakujem, my to robíme niekedy v tých sťažnostných konaniach, že si doplňame to dokazovanie, ale skôr je to podľa mňa na to ministerstvo spravodlivosti, že ako s tým rozsudkom bude pracovať, no, že podľa mňa by trebalo s ním pracovať aj v rámci tej úpravy právnej, nie len v rámci toho, že dám niekomu disciplinárku, hej, teraz na základe toho, ale nejako tie závery nejako pretaviť do trestného poriadku a možno aj v tom, že explicitne nejako zakázať to, že súdca sa postaví ako keby prokurátor a vytvára tie skutky a tak ďalej, že možno len nejaké to dokazovanie vo výnimočných prípadoch, ale viac nie. No, keď tu hovoríme presne o tom, že sudca, disciplinárka, máme tu dva spoločné menovatele práve, aj v prípade toho Európskeho súdu pre ľudské práva, pretože práve sudca doktor Kliment figuruje v tomto prípade, teda jeho konanie, a o disciplinárke voči doktorovi Klimentovi sa aj hovorí, teda oficiálne. Keď sa na to pozeráte, vy ste trestný sudca. Je to povolanie, ktoré nie je ľahké. Ako sa pozeráte na takéto ako návrhy na disciplinárky možno? Za čo áno, za čo nie a čo v prípade toho doktora Klimenta? No tu si myslím v prípade toho rozhodnutia Cvikova, že to nie je vôbec na disciplinárku. Uh-huh.
Absolútne, lebo tam bolo to, tam išlo to doplňanie dôkazov, ako sme sa bavili, kde teda to v zásade prípustné je. A nie je nikde stanovená tá miera, že čo si môžete doplniť, čo nie a tak ďalej. To znamená, ten senát doktora Klimenta mal právny názor, že to urobiť môže, že si doplní to dokazovanie a na ňom založí. No len to bude stať 19 500 eur. To sa stáva. Uh-huh. Ako ten súdny systém celý je, je upravený tak, že zákonodárca predpokladá, že bude produkovať chyby. Preto máte okresný súd a my sme krajský. Preto nás kontrole kvázi najvyšší. Najvyšší, potom máte ústavný a na záver máte SLP. To znamená, celá tá hierarchia súdnych orgánov je práve na to, aby vychytala tie chyby. A keď tie chyby nájde ústavný súd alebo SLP, tak priznáva aj to odškodné. To znamená, to, že vy urobíte chybu, nie je na disciplinárku. To musí byť svojvoľný nejaký zásah, to tam nikto nekonštatoval. Toto bol normálne právny názor odobrený ústavným súdom, kde teda SLP sa s tým nestotožnil. To je podľa mňa klasická schéma toho, že do budúcna budeme musieť niečo zmeniť, ale absolútne to nevidím, že by to bolo na disciplinárku. Potom každé chybné rozhodnutie, ktoré my spravíme, napríklad zruší nám najvyšší súd, by bolo na disciplinárku, alebo ústavný súd, keď zruší, tak je to na disciplinárku. To sa proste stáva, že máte, ani to nie je chyba niekedy, je to len iný právny názor. Ja si myslím toto, vyložím si tú právnu normu a nadriadený orgán povie, že to je zlé, on si to vyloží inak. Takže tam, tu som ja nevidel konštatovanie žiadne o nejakej svoj vôli, alebo mimo, že by išli absolútne vnútroštátneho práva alebo niečo. Takže z môjho pohľadu to určite tá Cvíková sama o sebe na tú disciplinárku nie je. No a potom tu máme vlastne ústavný súd, ktorý rozhodol opakovane o svoj vôli, o tom svoj voľnom konaní nad rámec. Tam sa to práve tiež týkalo toho senátu Pete, respektíve sudcu Juraja Klimenta. Čiže tam čo? Ako to... No, ja neviem, niektoré tie veci, pokiaľ viem, sú staré, že tam uplynula nejaká lehota na to, aby ste mohli sa tým zaoberať v disciplinárnom konaní, ale ja si myslím, že naozaj pri rozhodovacej činnosti by to malo byť, keď úplne súdca mimo. Hej? Mimo ten výklad, absolútne popiera napríklad účel nejakej právnej normy, alebo jak sa teraz moderne hovorí, ohýba to právo a tak ďalej, ale keď vy máte nejaký právny názor, a len niekto nadriadený povie, že je chybný, tak to určite na disciplinárku nie je. A ja si skôr myslím, že chybné alebo až také svojvoľné sú práve tie názory, keď pri tej väzbe idete robiť tie skutky, áno? Že poviete si, že bože, on mal len jeden skutok, dajte mu aj druhý, tretí, štvrtý, prečo ešte nie je obvinený za toto? Tak toto je mimo toho súdneho konania, lebo vy tam nie ste na to, aby ste pomáhali prokurátorovi. Súdca nemá trpeť nejakým mesiášským komplexom, že teraz ide čistiť krajinu od kriminality, lebo súd nebojuje proti kriminalite, na to sú orgány činné v trestnom konaní a súd medzi nimi nie je. Takže my by sme sa mali zastaviť niekde pri tej väzbe. Môžeme nejaké dôkazy si zoženieme, ale nie už sa stávať ako do pozície toho vyšetrovateľa. Tam by sa mi to zdalo, že je to mimo. Možno na nejaký zákrok už aj disciplinárny, ale nie len to, že máte iný právny názor, alebo aj, že urobíte chybu. To je proste, na tom sú vystavané tie opravné prostriedky a chyby sa majú opravovať v odvolacích konaniach, dovolacích konaniach a nie cez disciplinárky. To ste povedali teraz veľmi zaujímavú vetu, že sudca by nemal trpieť mesiašským komplexom. Máme tu takých sudcov, ktorí toto, alebo respektíve vidíte také konania, že toto je? Niekedy sa mi to zdá, že niekedy sa sudcovia tak vyjadria, ako keby chceli očista spoločnosti. To ja keď počujem, tak mám husiu kožu. Že prečo? Lebo sudca nemá čo čistiť spoločnosť. Áno, my sme tu na to, aby sme posúdili napríklad obžalobu prokurátora, či má dostatok dôkazov a rozhodli vina alebo nevina. Súd teda, ako som to hovoril, nebojuje proti kriminalite, to nemá v popise práce. To má v popise práce polícia pod dozorom prokuratúry. My len posudzujeme toho, že či má dostatok dôkazov alebo nemá, a to isté pri tej väzbe. Hej. Takže my by sme nemali trpeť tým, že vyšetríte ešte toto, spravte toto a pre Boha, ako to je možné, že tento chodí po slobode, toto nie je parketa súdu. A niekedy sa mi to zdalo, že áno, že keď som počúval niektoré tie verejné vyjadrenia niektorých sudcov v minulosti, že sa chcú zapojiť ako keby do tej reťaze čistenia tej spoločnosti a to je mimo podľa mňa úloh súdu. No, v tomto duchu sa správala, ja nehovorím, že vyjadrovala, ale akože to konanie, ktoré bolo konanie bývalej ministerky spravodlivosti Márie Kolíkovej, a tam tiež predstavitelia vládnej koalície nejakým spôsobom naznačovali nejaké riešenia smerom k nej, takéto, alebo proste nejaké konsekvencie. Toto vidíte ako? Teraz neviem celkom, čo myslíte. Práve Mária Kolíková takisto
predstavitelia Smeru, to tuším, boli na tej tlačovke, kde bola taká veľká tlačovka, hovorili o tom, že nejaké kroky za jej konanie v minulosti mali by sa vyvodzovať, konzekvencie. Či by sa mali vyvodzovať nejaké konzekvencie? Lebo otázka, že či toto je skôr v tej rovine politickej, pýtam sa vás preto ako sudcu, že vy to viete presne zadefinovať, že čo je tá rovina trestná, hej? A tam teda ako riešme, alebo niečo proste hľadajme, že čo sa stalo. A potom je tá rovina politická, že či to nie je opäť taký ten tenký ľad miešať tieto dve veci, politiku a trestné ako právo. Ako sudca to vie presne zadefinovať, ak máte spis. Ak máte spis naštudovaný, vtedy to musíte vedieť presne zadefinovať. Ak to neviete všetky tie okolnosti, tak môžete sa len domnievať. Ja som to pochopil, že vlastne niektoré trestné oznámenia majú smerovať na pani Kolíkovú, ale napríklad aj na pána Mazáka, že nevyužil to disciplinárne oprávnenie a že mal. To sa mi zdá skôr, že to tiež nie je trestnoprávna rovina. Pokiaľ by ste našli dôkazy, že niekto nevyužil to oprávnenie preto, lebo zobral peniaze, že bol uplatený a tak ďalej, vtedy je to trestnoprávna rovina, podľa môjho názoru. Ale že ja si to vysvetlím, ale ja ako napríklad, keď mám disciplinárne to oprávnenie a vysvetlím si to tak, že toto nie je na disciplinárne stíhanie a nedám ten návrh, tak proste som využil to svoje oprávnenie. A keď za tým nič nie je, tak podľa mňa je to skôr taká politická, morálna tá rovina a tak ďalej. Vystavujem sa tomu, že sa bude u vás hovoriť, že áno, chránite konkrétnych sudcov a na tých druhých dávate tie disciplinárky, že to je tá ale rovina politická. Že ak máte nejaký názor, že ak niekto pochybí, mali by ste to dávať voči všetkým, ak selektujete medzi sudcami, je to problém, ale znova sa mi nezdá, že je to trestnoprávna rovina, skôr taká naozaj politicko-morálna nejaká. No, to sme si tu zažili obdobie, ktoré naozaj bolo presne to, že politika a trestný zákon sa nejakým spôsobom prelínali až príliš, až nezdravo. Mne sa to tiež dalo, že to teraz bolo pár rokov dozadu, že sa dávali cieľene nejaké tie disciplinárne návrhy, ak bol doktor Mozner, doktor Truban. Uh-huh. Doktor Truban podľa mňa bol úplne ukážka, že cieľene sa nejako vyberali tí sudcovia a bol by som nerád, keby sa to dialo teraz znova. Hej? Že teda chceme niekoho, nejaký sudca sa nám nepáči, tak mu hľadáme nejaké skutky a tie skutky možno ani nie sú disciplinárne a ideme teda to hádzať zase na ten najvyšší správny súd, že nech teda on sa s tým nejako vyrieši, tak mi sa zdá, že to nie je dobrá cesta ani teraz, keby to bolo. Uh-huh. A keď hovoríme opäť o prepojení, že politiky a trestného práva, máme tu Lex Attentát, on trošku teraz už tak vyšumel, ale tak či tak je to súbor nejakých noriem, nejakých nových pravidiel, ktoré vyplývajú z potreby reagovať na ten atentát na premiéra Roberta Fica. No ale potom sa tam objavili vyslovené nezmysly, akože áno, už sa to celé ustupuje z toho, že dobre, bude to mať ešte nejaké zmeny, ale čo vás na tom Lex Attentát možno na jednej strane vyrušilo a na druhej strane je na ňom niečo racionálne, prečo hovoríte, že možno by bol dobrý ten súbor prijať? Áno, tie hlavné body toho Lex Attentát, ako som ho ja čítal, a čo tam aj ostáva, je, že teda sa určuje presne, alebo presnejšie, že kto by mal byť pod ochranou a kto by mal mať tú ochranku a kto nie, že teda kde by mali byť tie zhromaždenia alebo nie, napríklad pred domom, že by nemali byť niekoho pred súkromným obydlím v obydlých zónach alebo od, ja neviem, ústavného súdu v určitej vzdialenosti a tak ďalej. To sa mi všetko zdá také racionálne a my, čo sme sa vyhraňovali ako súdna rada aj, bolo to, čo sa týkalo trestného zákona. A potom vlastne aj v podstate priestupkového. A v tom trestnom zákone bol návrh na nový trestný čin marenie výkonu radného rozhodnutia, kde by spadali dlžníci, ktorí nehradia pohľadávky voči štátu. Všetky ktorý pokuty, s atentátom ale nejako nesúvisia priamo. To, podľa mňa to naviazal ten zákonodarca tak, mm-hmm, že najskôr dalte zhromažďovacie veci, mm-hmm, že keď obec niečo nedodrží alebo niekto, tak dostane pokuty veľké, alebo ľudia, keď budú narúšať zhromaždenia, dostanú pokuty v priestupkovom. A na to podľa mňa chcel naviazať, že ak to nebudete platiť, mm-hmm, tak bude vám hroziť väzenie. Ale vyjadril to tak, že vlastne za každú pokutu, ktorú dá štát v daňovom konaní, v priestupkom, hociakom, keď nezaplatíte, idete do trestného a tam sa bude dokazovať, že či ste na to nejaký vážny dôvod mali alebo nemali. To znamená, exekučné konanie vlastne sa preklopí do trestného, s policajtov sa stanú exekútori a budú vymáhať pohľadávky štátu. No to je podľa mňa vyslovene zlé. Takže my sme ako súdna rada to kritizovali z hľadiska toho, že to bolo v skrátenom legislatívnom konaní. Ja som to potom kritizoval z hľadiska toho, že je to mimo trestného práva, že tá novela trestného zákona, ktorá bola pozastavená ústavným súdom, práve bola na tom postavená, že menej trestného práva. A teraz
tá istá vláda ide v rozpore s touto svojou koncepciou a ide exekučné veci preklapať do trestného. Že to je absolútne zlé. Keď nemáme systém exekútorov nejaký, že je nefunkčný alebo niečo, mali by sme si sa pozrieť na ňo. Keď priestupkový zákon sa nám zdá starý, lebo je z roku 90, mali by sme ho možno prekopať. Ak nezaplatíš pokutu, zoberieme ti vodičak. Uh-huh. Alebo pôjdeš zametať ulice. Alebo nejaké tie náhradné sankcie, ale nemali by sme to dávať do toho trestného zákona. Ja som teda preto rád, že vlastne pred pár dňami poslanci v podstate prijali nejaký pozmeňovací návrh a tam sa vraciame z kratšej cesty, hej. Áno, že to vypustili, že bude sa ešte o tom niekde rokovať potom možno na jeseň, ale zatiaľ to vypadlo. Aj vlastne to, že v priestupkom konaní chceli zaviesť to, že bude si môcť vlastne polícia zabezpečovať údaj o telekomunikačnej prevádzke a tak objasňovať vlastne priestupky, čo by naražalo vlastne aj na mohlo naražať aj na judikatúru súdneho dvora, ktorý hovorí, že by to malo byť len pre závažnejšie trestné činy. Tak aj toto vypadlo, tak z tohto pohľadu sa mi to zdá také racionálne, že tí poslanci to tak preriedili nejako, lebo ten trestný čin, keby sa prijal, tak okamžite tisíc podaní na políciu, polícia by sa zahltila. No a nestihali by nič iné. A normálnu kriminalitu by nevyšetrovali, len by robili akože vymáhača pre štát. A potom by sa mohli ozvať aj neštátne subjekty, plynáreň, elektrárne, neviem Jasne. Čo, že prečo teda ich dlžníci nie sú trestní, prečo len pohľadávky voči štátu. A zás by sme tu mali akože nerovnosť tých subjektov, no celé zle podľa mňa, takže výborné je, že vlastne oni to stiahli. No a tak nejak ako úplne na záver, ale nejak nám zostalo tak niekde v kúte zabudnuté, ako keby. Ústavný súd mal rozhodovať o trestných kódexoch. Bolo okolo toho veľké rošambo, veľké protesty, veľké rôzne blokácie parlamentu, opozičné obštrukcie. Toto celé zostalo za nami, to bolo začiatkom roka. A odvtedy je ticho. A o tom, že Ústavný súd by mal nejakým spôsobom sa vyjadriť k tým trestným kódexom, tak tiež je ticho. Ako nejak nehovoria vaše tamtami vo vašom prostredí, sa nehovorí, že kedy ústavný súd sa ohlási a príde a povie, že tak už sme tu a už sme máme nejaký záver? Ako hovorilo sa, a bolo to aj vo verejnom priestore, že vlastne do leta by mal rozhodnúť. No a to je v podstate dnes, lebo prázdniny začínajú budúci týždeň. Áno, áno, tak ja dúfam, že teda sa to nejako stihne do toho leta, že v najbližších dňoch alebo týždňoch ten ústavný súd rozhodne, lebo už je to naozaj potrebné. Tá neistota hlavne pre tých obvinených je veľká. Tam sa znižovali tie trestné sadzby a tak ďalej, takže tí ľudia čakajú na to, ako sa to vyvinie. Podľa toho vlastne by im hrozil trest. Preto, a my sa na druhej strane nemôžeme čakať na to. My musíme konať podľa toho trestného zákona, ktorý tu je. Takže my si vytyčujeme tie pojednávania, ale zase potom máte náraz peniek advokátov, obvinení. Čakajú na to, kedy príde to rozhodnutie z toho ústavného súdu. Máte, hej, problém skončiť nejakú vec, presne, lebo takmer každej vec, ak by sa to pustilo, tak sa týka aj majetkových, aj drog, aj z výšky škody. Mm-hmm. Veľa vecí by sa menilo, to znamená, obrovské množstvo spisov je tým zasiahnuté a všetci čakajú. A takže niekedy, pokiaľ nemáte tú väzbu, tak musíte naozaj veľa sa narobiť, aby ste to skončili, lebo tie prekážky tam sú, ale ja to zase chápem. Mm-hmm. Chápem, že keď ste v sázbe 10 až 15 a teraz sa to má meniť na 3 až 10 a z dlhoročného 10-ročného trestu by ste možno klesli niekde, kde by ste dostali 4 roky, tak samozrejme oplatí sa tomu advokátovi byť chorému, hej? Aj, alebo obvinenému, alebo niečo. Obvinenému. Oplatí sa im ochorieť, vy môžete to robiť, že dáte náhradného obhajcu, alebo že dáte preskúmať tú PN-ku a tak ďalej. Ale to tiež trvá. Ale zase to trvá a to znamená, niektoré súdy, hovorím, prerušujú to trestné stíhanie, čakajú a niektoré neprerušujú, lebo si myslia, že to nie je možné. Takže pre nás by bolo vhodné naozaj, keby ten ústavný súd rozhodol čo najskôr, aby sme sa zariadili podľa toho. Aj na tie väznice je to naviazané, kde máte tá horálková krádež, že ste ukradli žuvačky a horálky a to, čo máme teraz trestné, tak konečne sa navrhovalo, že sa to vypustí. Máte asi 900 ľudí vo výkone trestu za to, všelakých tých bezdomovcov, čo tam jedia v Kerfúre. Keď to prepočítame na náklady, no, tak, ktoré to štát stojí, tak áno. Áno, a keby to sa pustilo, tá novela, tak vlastne tí by museli odísť, hej, hneď z basy. Takže vlastne má to význam aj preto, že možno by sa uvoľnili nejaké tie kapacity aj pre štát a tak ďalej. To znamená, tých dlžníkov. Tých dlžníkov, presne. Že mohli by sme tam dať tých dlžníkov potom, lebo by sa pre nich tie kapacity uvoľnili. Takže aj pre rozpočet to má význam, pre nás ako pre sudcov to má význam, pre väznice, pre obvinených, takže pre mňa by bolo najlepšie, nech už tak alebo inak, ale nech už sa nejako konečne a zás môžeme robiť normálne potom, no, s tým, čo ostane. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem. Dovidenia. Ďakujem ešte raz za pozvanie.
Mojím hosťom bol sudca Peter Šamko. Ďakujeme za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Dovidenia.